V roku 2014 som uvažoval, ako vrátiť slovenskému školstvu to, čo mi dalo. Vtedy som však našiel tento graf a zistil som, že je na tom oveľa horšie, ako som si myslel. Prišiel som na to, že nádejou je organizácia Teach for All, do ktorej sa hlásia absolventi najlepších amerických univerzít. Spoločne pracovali na tom, aby zlepšili školstvo v USA. Že sa program Teach chystá na Slovensko, som zistil v Prahe, kde som vtedy študoval. A rozhodol som sa vrátiť domov. Prešiel som výberovým procesom a stal som sa súčasťou komunity, ktorá mení vzdelávanie na Slovensku. Začiatkom mojej cesty bolo privítanie u prezidenta Slovenskej republiky. Moja cesta viedla na Košický Luník 9, kde je základná škola, ktorá má množstvo problémov, ale zároveň aj motivovaných učiteľov a detí, ktoré takisto chcú zažiť úspech a majú na to právo. Vďaka podpore od Teachu, tréningom a mentorom som sa postupne stávala učiteľkou, ktorá vie pozitívne ovplyvniť klímu svojej triedy. Program v Teachi je síce dvojročný, no mne učenie a práca s deťmi dávali taký veľký zmysel, že som sa rozhodla zostať. Aktuálne som tu už 5. rok a mojou ambíciou do budúcna je stať sa riaditeľkou. Život sa vyvíja a moju ambíciu stať sa riaditeľom školy narušil telefonát z ministerstva školstva. Dostal som pracovnú ponuku, vďaka ktorej by som mal mať impact na celý vzdelávací systém, ktorý som spoznal cez svoju priamu skúsenosť v škole. Na ministerstve som zistil, že nie som sám, kto takto rozmýšľa a dnes vediem tím, ktorý je z veľkej časti zložený z mojich kolegov z Teachu. Spoločne tak môžeme pretaviť našu skúsenosť do konkrétnych reforiem, ktoré môžu mať dopad na všetky školy a na všetky deti. Pomáhať deťom je však možné aj inak ako cez reformy. Kariérna cesta na ministerstve nebola pre mňa, ale Teach je skvelý v tom, že každého podporí na jeho vlastnej ceste. Ja som chcela rozbehnúť organizáciu, ktorá prinesie zmenu v téme, ktorú som na škole v Rokycanoch navnímala ako zásadnú. Teach mi poskytol štipendium s jedným zo svojich hlavných partnerov a prepojil nás s ľuďmi, z ktorých mnohí sú dnes naši podporovatelia alebo aj členovia tímu. Emocionálny kompas dnes rozvíja duševné zdravie a zdravú prácu s emóciami u viac ako 22 000 detí. Spomedzi absolventov Teach však sociálne inovácie robíme viacerí a 6 z nás už získali ocenenie Forbes 30 po 30. Mnohí ďalší pôsobia v existujúcich neziskovkách a robia skvelú prácu. Preto, aby sa to všetko podarilo, však bola dôležitá podpora Teachu nielen počas 2 rokov v programe, ale aj po ňom. V Teachi som našiel ale ešte niečo oveľa dôležitejšie. Moju myšku. Po 2-ročnom programe som začala pracovať na zvyšovaní čitateľskej gramotnosti prostredníctvom systémových zmien. A presne o to sa snažíme aj s našimi deťmi doma. Aj kvôli nim má misia Teachu pre nás ešte väčší zmysel. Chceme spolu posúvať školstvo, aby aj naše deti mali chuť v tejto krajine ostať žiť. Veríme, že cesta za lepším Slovenskom začína lepším školstvom. Preto chceme pritiahnuť do Teachu čo najviac ľudí, odhodlaných meniť školstvo, aby nás bolo aspoň 500 a v spolupráci s ostatnými mohli pohnúť slovenské školstvo vpred. Pre naše deti. Pre všetky deti. Pre nás všetkých.